Príjemný dobrý večer. Ďakujem, že opäť sledujete, verím, že už tradičné podujatie na našom oficiálnom Facebooku s názvom Starosta online, ktorým sa venujeme vybranej téme zo života Petržalky a vlastne po nejakom predstavení samozrejme potom môžete klásť otázky aj k tejto, ale aj k iným témam. Dnes budeme hovoriť o kapacitách materských škôl, rekonštrukciách v nich a navyšovaní materských škôl. Mám aj aktuálne čísla, aby sme si vedeli predstaviť, že o akom počte detí sa bavíme a aký je trend. Čiže samozrejme mestská časť Petržalka má dlhodobo problém s nedostatočnými kapacitami. V minulosti bývalo neprijatých 900 až 1000 detí. V roku 2018-19 to bolo 616 neprijatých detí, v minulom roku to bolo 935 neprijatých detí, napriek tomu, že sa rozšírili kapacity o 3 triedy. A v tomto roku zatiaľ vyzerá, že bude neprijatých 640 detí. Avšak vysvetlím, samozrejme, tých 640 sa skladá z troch častí. Prvou časťou sú deti do 2 rokov, ktoré ako rodičia samozrejme majú právo požiadať, ale sú to deti, ktoré sú narodené v roku 2019, to znamená, že 3 roky dovršia až po 1. januári 2020. Takýchto detí z tých 640 je 75, ktoré sú neprijaté. A ďalších 228 detí bude takých, ktorí majú 3 roky až po 1. septembri 2021, to znamená, že vlastne nemajú 3 roky k 31. augustu. A reálne nám teda ostane zhruba 340 neprijatých detí, ktoré dovršili 3 roky pred 1. augustom. Avšak do toho ešte nie sú započítané kapacity našich rozširovania materských škôl. Predpokladáme, že v tomto roku, budeme sa samozrejme snažiť, aby to bolo k 1. septembru, ale niektoré sa môžu o pár týždňov, možno mesiac posunúť. My sme mali otvoriť 10 tried a tým pádom ešte aj z tých 340 detí by sa nám malo plus minus okolo 220 podariť prijať. Čiže reálne väčšina detí starších ako 3 roky, teda asi okrem nejakých 120, sa nám podarí k 1. septembru 2021 prijať do materských škôl. Napriek tomu, že sú o trošku väčšie odklady, ako boli v minulom roku, napriek tomu, že je povinná predškolská výchova 5-ročných detí, to znamená, že aj toto nám samozrejme zobralo časť kapacity. A ak by sa podarilo, teda tých 10 tried sa určite podarí do konca tohto roku, ale hovorím, verím tomu, že to bude niekedy začiatkom septembra, najneskôr začiatkom októbra. A budúci rok sa nám teda plánujeme otvoriť ďalších 5 až 6 nových tried, tak v prípade, že počet žiadateľov nebude stúpať, tak by sme mali prakticky vedieť pokryť všetky deti staršie ako 3 roky, ktoré teda k 31.8.2022 dovršia 3 roky, tak v budúcom školskom roku by sme mali vedieť de facto všetky tieto deti pokryť. Samozrejme, určite bude záujem aj dať do materských škôl deti, ktoré im zle vychádzajú roky, to znamená, že dovršia 3 roky po 1. septembri. A to teda bude potom s našou snahou rozširovať ďalej, aby naozaj všetky deti boli umiestnené. Postupne sa ale náplňa aj populačná krivka. A problém s kapacitami materských škôl je samozrejme aj kvôli tomu, že v rokoch 2007-2008-2009 bol presne opačný problém, to znamená, že bol nadbytočné množstvo škôl, tried a nebolo dostatočné množstvo detí. A bohužiaľ, tie budovy sa buď dlhodobo poprenajímali, alebo naozaj niektoré aj nechali zdevastovať. Z toho dôvodu proste sú aj tie kapacity v súčasnosti, ktoré chýbajú. Čiže 913 detí by malo byť prijatých teraz k tomuto dátumu a ďalších zhruba 220 k septembru, najneskôr teda začiatku októbra 2021. Takže to sa dostaneme naozaj na veľmi, podľa mňa, slušné číslo, ktoré oproti minulému roku bude zhruba o 250 až 270 detí bude viac prijatých, ako bolo minulý rok. Počet prihlášok je trochu menší ako minulý rok, je zhruba podobný ako v roku 2018-19. Momentálne analyzujeme, že čo bolo dôvodom v roku 2019-2020, kedy naozaj ten skok bol zhruba 240 detí, o ktorých sa prihlásilo viac, ako bol nejaký obvyklý trend.
Za týmto účelom teda rozširovania kapacít sa nám postupne daria teda rozširovať kapacity v existujúcich materských školách. Budúci rok sú teda aj v pláne, ak sa podarí, ak teda nebudú problémy, aj nejaké ďalšie materské školy otvoriť. Jedna v tomto roku bude materská škola na základnej škole Turnianska, štvortriedna. Na základe rozhodnutia zastupiteľstva v budúcom roku, neviem slúbiť, že to bude všetky triedy k 1. septembru, ale 2-3 triedy sa uvažujú k 1. septembru 2022 na bývalej materskej škole Feginová. Ešte ju musíme zaradiť do kapacít, zaradiť do siete škôl a školských zariadení a vlastne so všetkými ostatnými vecami proste pripraviť. Takže postupom času sa nám táto veľmi problematická téma podľa mňa darí riešiť. Ten počet, ak teda sa nič výrazne nepokazí a výrazne sa teda nejakým spôsobom nepribudnú nové deti, o ktorých momentálne ten trend neukazuje, že by nejakým skokovým spôsobom mali pribudnúť, tak naozaj k septembru 2022, takže k budúcemu roku by prakticky všetky deti staršie ako 3 roky k 31.8. mali byť prijaté. Takisto sa snažíme robiť politiku, že dieťa, ktoré bolo minulý rok neprijaté, prednostne ho chceme prijímať tento rok. Kapacity, ktoré budú rozširované, budú prednostne použité na neprijatie, teda na prijatie detí, ktoré boli minulý rok neprijaté. Keď máte niečoho nedostatok, je veľmi ťažké voliť, ako správne to prerozdeľovať, ale myslím si, že ak niekomu dieťa neprijali v jednom roku, mal by byť prednostne prijatý v nasledujúcom roku, aby sa nikomu nestalo, že 2 roky po sebe sa mu dieťa nedostane a potom sa dostane do školy, až keď je školopovinné. Čiže tento rok ešte sa budeme snažiť teda uprednostňovať túto časť, ale mám za to, že všetky deti, ktoré ešte náhodou nebudú prijaté tento rok, budú prijaté budúci a budúci rok by nám už žiadne deti staršie ako 3 roky nemali de facto vzniknúť a už by sme mali potom znižovať len alebo navyšovať kapacitu len pre tie deti, ktorým zlepadajú roky a ktoré vlastne o rok neskôr chodia do základnej školy a de facto materskú školu navštevujú 4 a nie 3 roky. Čiže postupom času v spolupráci s poslancami, s rozhodnutím, s rozširovaním kapacít, s uvoľňovaním bytov prerábkami bytov v materských školách, v existujúcich, sa tento trend postupne posúva. Áno, ja viem, že si všetci môžu povedať, že už to malo byť dávno, samozrejme, len ono sa to ľahšie povie, ako sa to zrealizuje, lebo naozaj to rozšírenie je nie len o nejakých stavebných úpravách, je to aj o prijatia nových učiteliek, pričom už v súčasnosti ten počet učiteliek je nižší, ako je nejaký nominálny stav, ktorý bol potrebný. Niektoré pani učiteľky avizujú, že v najbližších mesiacoch pôjdu do dôchodku, a naozaj okrem teda priestorov je potrebné zháňať aj vlastne pani učiteľky, ktoré budú učiť na týchto školách. To sa mestská časť snaží podporovať tým, že prednostne všetky obecné byty, ktoré sa uvoľňujú, používa na ako možné byty pre učiteľky na prevažne teda materských školách, poťažmo potom na základných školách. A keď vlastne tieto byty využijeme týmto spôsobom, tak až potom je vlastne nejaká interná smernica, rozhodnutie o nakladaní s bytmi, že sa tieto byty budú prideľovať ďalším občanom, ale v prvom rade potrebujeme naozaj zabezpečiť túto profesiu, to znamená učiteľ na materskej základnej škole, aby mal deti kto učiť, lebo zbytočne vytvoríte priestory, pokiaľ nikto deti učiť nebude a naozaj zohnať momentálne dostatočné množstvo učiteľiek je problém v rámci celej Bratislavy, nie len v Petržalke. Čo sa týka rekonštrukcií, možno len pre informáciu, 4 triedy materskej školy by mali vzniknúť, tak jak som už spomínal, na základnej škole Turnianska, 3 triedy by mali byť otvorené na materskej škole Bohrová a po jednej triede by mali byť otvorené na školách Iliušinová, materská škola Turnianska a Lietavská, ak si dobre spomínam. Čiže na tých troch školách bude otvorené po jednej triede, na Bohrovej 3 triedy, a na základnej škole Turnianska bude trakt pre 4 triedy materskej školy a všetky tieto veci by postupne, verím tomu, že zhruba polovica z nich by mala byť stihnuté aj k 1. septembru, niektoré možno naozaj budú k 10. k 15. septembru, aj neskôr, teda nemyslím si, že by to malo byť neskôr ako 1. oktobra. Takže napriek tomu, že to je problematická téma, dlhodobo problémová téma, myslím si, že ten trend sa zlepšuje,
a ten problém sa k septembru budúceho roka výrazným spôsobom zlepší oproti tomu, aký tento problém bol. Len pre predstavu, bude to znamenať zhruba 18 až 20 novootvorených tried v priebehu 3 a pol roka, čo predstavuje navýšenú kapacitu o zhruba 450 detí. Čiže nebyť tej navýšenej kapacity, tak naozaj tie počty by boli stále veľmi, veľmi zlé a ten nedostatok by bol veľmi veľký v týchto školách. Ďalej, teda okrem teda rekonštrukcií a novootváraných tried, jedna z vecí, o ktorých sa rokuje, je aj materská škola na Slnečniciach. Je momentálne rozhodnutie zastupiteľstva, že mestská časť sa má snažiť z poplatku za rozvoj kúpiť objekt na Slnečniciach, lebo problém je naozaj, že v oblasti Slnečnice nie je žiadna štátna škola. Prebiehajú rokovania, verím, že v priebehu budúceho mesiaca sa budeme vedieť posunúť ďalej aj k zastupiteľstvu, bude záverečný účet, máme opäť prebytok hospodárenia, teda ostávajú nám nejaké peniaze na to, aby sme takéto investície mohli spraviť. Čiže táto materská škola na Slnečniciach ešte nie je započítaná v rozširovania kapacít, lebo ešte tam nie je finálne nič dohodnuté, ale ak by sa to podarilo, tak o toľko tam by mali vzniknúť 2 až 4 triedy. O takú kapacitu by sa samozrejme zase odľahčili ostatné materské školy. Ľudia, ktorí bývajú na Slnečniciach, by mali bližšie štátnu školu a o to ľahšie a o to viac detí by mohlo byť samozrejme prijatých. Toľko k tejto téme. Možno ešte tak pre informáciu. Tohto roku sme mali 2810 prihlášok, z toho 1553 prihlášok bolo unikátnych, to znamená, že 1553 detí sa hlásilo a teda tá štruktúra je 640 neprijatých, 913 prijatých, ale aj z tých 640 neprijatých, hovorím, je 75 detí mladších ako 2 roky, to znamená, že až 3 roky budú mať až v januári 2022 a ďalších 228, tak jak som spomínal, sú deti, ktoré sú narodené od 1. septembra. Druhá téma, ktorú by som asi tak načrtol, je kosenie. Samozrejme, čítam diskusné príspevky, kde je napísané, že opäť je problém s kosením. Len tak som si pozrel odkaz pre starostu. A samozrejme, to, že je vysoká tráva, je problém. Nechcem sa nejako vyhovárať, ale ten problém naozaj súvisí s tým, že keď si pozriete predpoveď počasia, tak ešte medzi 15. aprílom a 20. aprílom snežilo, boli nulové teploty, tráva nerástla. Keď sme začínali 22. apríla kosiť, tak jedna pani začala nadávať, že čo kosíme, že veď ešte není čo kosiť, tráva ešte nenarástla. Je mesiac od začiatku kosby a medzičasom sme 7 až 8 dní nemohli kosiť kvôli dažďu, lebo keď prší, ja viem, že ono sa to ľahko povie, že koste aj keď prší, bohužiaľ nikto nekosí, keď prší, lebo tie stroje sa proste, tá tráva sa na ne lepí, tie kosy sú potom tupé, nedá sa s tým kosiť. A častokrát, keď aj reklamujete nejakú časť trávy, ktorá je zle pokosená, z pravidla netvrdím, že vždy, ale býva to aj tak, že sa tá tráva kosí buď po, keď je vysoká, alebo po, keď je mokrá, lebo to spôsobuje to, že tá kosačka ju nevie pekne pokosiť. A naozaj, kosenie nie je ako iná činnosť, ona sa nedá predbehnúť, čiže zbytočne sme mali kapacity kosiť od 1. apríla, nebolo čo kosiť, lebo tráva vtedy ešte nenarástla. A na druhej strane neviete ju ako v nejakej fabrike robiť v noci, lebo v noci kosiť nemôžete. Aj ráno, keď začnete kosiť o 7, tak sa vám pravidelne ľudia sťažujú, prečo kosíte o 7 alebo nebude aj pred 7 hodinou, mali by ste kosiť až po 8 a podobne. A keď tráva keď prší a je teplo, tráva veľmi rýchlo rastie a dokonca úseky, ktoré boli pred týždňom dvomi pokosené, majú dneska 15 cm trávu. V najlepšej možnej snahe proste mať kapacity, ktorými dokážete pri takomto počasí všetko pokosiť, sú naozaj problematické. Predstavte si kino, ktoré má 200 miest na sedenie a keď príde nejaká predpremiéra, tak áno, aj 500 ľudí by si kúpilo vstupenku, ale že ja to kino nemôže mať kapacitu na 500 miest, lebo ten problém vzniká raz za 2-3 roky a v jednej kosbe, kedy proste máte nejaké množstvo ľudí, pre informáciu máme
12 strojov, máme 12 ručných a ďalších proste na zametanie a odnášanie. 32 ľudí robí kozbu, štandardne ju robí do 18 pracovných dní. Je to taká istá norma, ako aj v minulosti. Proste sa robilo 15, 17, 18 dní. Je proste zhruba ten termín, kedy jednoducho sa podarí pokosiť celá petržálka. Bohužiaľ, naozaj povetrnostným podmienkam neprikážete a my sa každý rok snažíme navyšovať počet techniky, zvyšovať ľudí, optimalizovať niektoré veci, aby sme to spravili skôr, ale keď prší, keď je napršané, keď môžete kosiť len v noci, kedy nemôžete kosiť, pretože vám to nedovoluje počasie, tak bohužiaľ sa stáva takáto situácia. Mrzí ma to, ale ten problém s vysokou trávou nie je len v petržálke, je aj v ostatných mestských častiach, v ostatných mestách a naozaj počasiu neprikážeme, aj keby sme chceli. Čiže toľko k tomuto, mrzí ma to, robíme naozaj všetko preto a robíme aj soboty, robíme nadčasy, aby sme to čím skôr pokosili. Verím tomu, že v priebehu najbližších 10-12 dní by malo byť urobená väčšina druhej kozby, lebo prvá kozba prakticky sa dokončovala dneska alebo zajtra, ešte sú nejaké úseky na dokončenie. A najbližších 12 dní a aj to počasie zatiaľ vyzerá byť v pohode, by sa malo podariť pokosiť drvivú väčšinu petržálky druhýkrát a už potom naozaj zvyšok roka by nemal byť problém s vysokou trávou a s týmto problémom. Toľko k týmto základným dvom témam a asi by sme prešli na vaše otázky. Samozrejme, môžu byť k týmto témam, môžu byť aj k iným témam. Dá sa odvolať, ak mi dieťa nevezmú do materskej školy? Teraz otázka samozrejme, že odvolať sa môžete, ale je to o kapacitách, to znamená tie kapacity, tak jak som povedal, príjme sa 913 detí, lebo taká je kapacita v materských školách, 640 bude neprijatých v tej štruktúre. Ak máte dieťa mladšie ako 2 roky, to znamená, že je narodené v roku 2019, teda až 3 roky bude mať v roku 2022, tak vám ho určite nepríjmu. Ak mu zle padajú roky, to znamená, že od 1. septembra do 31. decembra 2018, tak tiež sú uprednostňované staršie deti kvôli tomu, že keď sa berú deti, ktoré im zle padajú roky, tak chodia do materskej školy 4 roky a je nespravodlivé, aby jedno dieťa chodilo do materskej školy 4 roky a druhé, ktoré by malo chodiť 3 roky, lebo dobre padajú roky, má o rok skrátené a chodí len 2, alebo naozaj to potom vychádza tak, že to dieťa, ktorému zle padajú roky, zoberie ten rok materskej školy na úkor toho dieťaťa, ktoré má 3 roky. No a ak bol neprijaté minulý rok, všetky deti, ktoré boli neprijaté minulý rok, by tento rok mali byť prijaté, ak nie k tomuto momentu, určite k septembru v tých rozšírených kapacitách. Otázka od Kamila. Budete ešte pokračovať v testovaní momiek? Jedna z informácií, momka na Hrobákovej, lebo my sme momky robili de facto dva druhy. Jeden je momka na Hrobákovej, ktorá je každodenne otvorená s výnimkou štátnych sviatkov. To znamená, že od 21. alebo 22. januára, kedy bola otvorená, okrem štyroch štátnych sviatkov, to znamená dvakrát to bola 1. a 8. mája a veľkonočný piatok a veľkonočný pondelok a veľkonočná nedeľa. 5 dní nebola momka otvorená. Mala by v tomto režime mom Hrobáková byť ešte do 31.5., ale po 31.5. už pravdepodobne bude aj mom Hrobáková len v tom režime, že bude k dispozícii cez víkendy. No a cez víkendy bývali k dispozícii základné školy, ale naozaj ten trend, odkedy to nie je povinné, sa znižoval. Takže školy sa už neotvárajú, ani sa otvárať na víkendové testovanie nebude. V priebehu budúceho týždňa by mali všetky tie unimobunky z škôl Turnianska, Holíčska, Černiševského postupne zmiznúť a vlastne ostane už len Hrobáková, ale momentálne pravdepodobne len víkend, sobota, nedeľa. Uvažujeme, že by sme ešte možno občas dali na nejaké 2-3 hodiny po obede alebo ráno, ale naozaj ten záujem ľudí výrazne klesá a tá prevádzka sa jednoducho nemá zmysel, nedá ďalej udržať, nemá to zmysel. Otázka od Alžbety. Bývam na Osuského a bezdomovci nám každý deň strpčujú život, vykali neporiadok, hľúk, čo s tým? Áno, je to problém na Osuského, vieme o tom, pravidelne komunikujeme tento problém s hlavným mestom. Ono v zmysle kompetencií problém pri ľuďoch bezdomová je, alebo je to kompetencia hlavného mesta, hlavné mesto ju rieši, má na to peniaze,
a aj má teda pouzatvárané dohody s rôznymi neziskovými organizáciami alebo má vlastných terénnych zamestnancov, s ktorými robí túto činnosť. Samozrejme, problém Osudského je dlhodobejší a snažíme sa privolávať políciu a riešiť terénnu prácu a naozaj vagu z protiprúdu alebo depol, hľadať proste nejaké riešenia v tomto. Ale je to na dlhé lakte, proste naozaj treba si uvedomiť, že problém s ľuďmi bezdomová nezmizne len tak. Ja som túto problematiku riešil ešte v Karlovej Vsi, tam sa nám napríklad veľmi dobre darilo spolupracovať so združením Depol, ktoré teda pomocou pracovných návykov sa snažil časť ľudí zapojiť naspäť. V celku to fungovalo, len máte potom problém, že takéto organizácie ako Depol majú svoje kapacity. A keď som prišiel do Petržalky a vravel som, že by som ten istý projekt chcel pokračovať v Petržalke, tak mi povedali, že ich to mrzí, ale nemajú na to kapacitu, že oni tiež majú nejaký ľudský kapitál a vedia robiť len nejaký počet mestských častí a paradoxne veľmi dobrá spolupráca s Depolom a napriek tomu, že aj z ich, aj z našej strany by bol záujem, sa z kapacitných dôvodov nedala preklopiť do Petržalky. A preto sa to snažíme nejak samozrejme lepiť. Otázka od Milana, kedy sa budú dať kúpiť predplatenky? Predplatenka sa pre tých, ktorí nevedia, týka ľudí, ktorí nemajú trvalý pobyt v Petržalke a chcú využívať cez deň parkovanie. Predplatenka by mala byť už teda spustená pred zavedením všeobecne záväzného nariadenia, teda predtým, než začalo platiť na novo. Mala by byť kompletne pripravená, myslím, že od 1.6. bude spustená. S tým, že tam je taký, akože doteraz to bolo tak, že a ešte stále to máte, pokiaľ predplatenku si neviete kúpiť, tak vám to stále funguje, že môžete na modrých parkovacích miestach medzi 8 a 18 cez pracovné dni plus sobota, nedeľa parkovať. Keď sa spustí predplatenka, tak tí, čo nemáte trvalý pobyt, prosím, netýka sa to rezidentov, netýka sa to tých, čo majú zaregistrované auto a sú Petržalčania, týka sa to iba tých, čo sú tu na návšteve, tak nebudú to mať zadarmo, budú mať nejaký poplatok, myslím, že to vychádza 1 euro na deň alebo to vychádza nejakých 10 eur na mesiac, sú tam nejaké takéto sumy. To znamená, tá časť denného parkovania na modrých parkoviskách bude pre nerezidentov čiastočne spoplatnená, ale tá suma nie je nejaká horibilná. Čiže predpokladám, že to bude od 1.6. a do 1.6. môžete zatiaľ využívať ten starý systém, i keď teda v zmysle VZN-ka je schválené nové, ale technické prostriedky to zatiaľ neumožňujú, preto si tú predplatenku neviete kúpiť a preto stále ideme v tom móde, že denné parkovanie plus víkendové parkovanie je stále zatiaľ zadarmo. Otázka od Viktora. Ohľadom výstavby nájomných bytov na Muchovom námestí, v akom stave sa momentálne projekt nachádza, kedy sa plánuje výstavba a kedy môžeme pripomienkovať? Projekt spolupracujeme s hlavným mestom, ale teda nájomné byty aj z hľadiska investičného, aj pozemkového rieši najmä hlavné mesto. Viem, že nejaký projekt bol predstavovaný aj poslancom, bol predstavovaný, pokiaľ sa ja nemýlim, aj mal nejakú verejnú prezentáciu. Plánovaná výstavba, predpokladám, tak ako všetko ostatné, pokiaľ to bude prerokované a budú zapracované veci ľudí, ktorí v okolí bývajú, tak určite metro ako ten, ktorý by mal byť investorom danej stavby, bude žiadať o záväzné stanovisko, územné rozhodnutie, stavebné povolenia, potom sa to bude stavať. Ako na Slovensku, ten stavebný zákon má svoje muchy a keď chcete niekedy stavať, ono naozaj to chvíľku trvá, kým prejdú všetky tie procesy, aby ste mohli stavať. Takže môj odhad je, že ak všetko pôjde dobre, tak asi tak možno o rok aj niečo sa dá očakávať, že by sa začalo stavať. Čiže niekedy júl budúceho roka, ak teda tam nebudú nejaké iné vážne problémy, možno máj, plus minus rátajte niekde okolo 12 mesiacov, aby celý ten proces prešiel. Záväzné stanovisko, územné rozhodnutie, stavebné povolenie plus začiatok stavby. Otázka od Viktora. Dobrý deň, je nejaký plán oprav ciest chodníkov v Starej Petržalke, konkrétne myslím ulicu Prokopova? Problém Starej Petržalky a komunikácií samozrejme je známy. Stará Petržalka trochu dopláca na to, že tam býva menšie množstvo ľudí a teraz samozrejme sú pracovné skupiny, ktoré majú pasport komunikácií. A podľa toho sa teda vyhradí nejaký počet prostriedkov. V tomto roku by to malo byť okolo 650 000 eur na opravu ciest a chodníkov, čo je asi 2,5-násobne vyššia suma, ako bola v predchádzajúcich rokoch. A tým pádom by sa viac malo obnoviť, len treba si uvedomiť, že na poriadnu opravu všetkých ciest a chodníkov by sme potrebovali nie 650 000, ale možno 6,5 milióna. Čiže pokiaľ sa všetky tie veci a možno aj 6,5 milióna by nestačilo,
keď sa všetky tie veci poopravujú, tak to chvíľku trvá a paradoxne, úprimne, no, samozrejme, že poslanci a aj ja ako starosta by som rozhodoval, že budem opravovať cestu, ktorá je viac frekventovaná v osídlenejšej časti pred týmto, čiže určite nejaké lokálne opravy spraviť vieme na výtlky a podobne, ale asi vás nepoteším, súvislé opravy na uliciach Prokopova a podobne pravdepodobne budú až potom, keď sa takéto veci podoriešujú. Kde treba prosím vás nahlásiť výtlky na Rengenovej ulici, je to tam ako tankodrom, ďakujem. Neviem, ktorú časť teraz Rengenovej myslíte, či to je proste pri Digital Parku alebo v inej časti Rengenovej ulice. Na podnety @petržalka.sk môžete samozrejme nahlásiť, tak ako som povedal, teraz nám niekedy skončila súťaž a predpokladám, že asi v priebehu najbližších 2-3 týždňov by sa mali začať realizovať výtlky a opravy, ale hovorím, akože okrem výtlkov sa riešia teda opravy aj chodníkov a súvislých trás, takže predpokladám, že najbližšie o 2-3 mesiacoch by teda výtlky by sa mali riešiť v prvej vlne a ostatnom by sa malo potom proste doriešovať súvislé úseky a väčšie oblasti. Otázka od Jozefa. Pri Dražďaku brány neustále vyberajú odpad z košov. Plánujete to riešiť? Asi vám nepoviem tajomstvo. Plánujeme riešiť odpadové koše celokovo. Naozaj tie vtáky sú momentálne tak chytré, že keď vidíte bordel okolo smetného koša, tak v minulosti drvivá väčšina tých neporiadkov bolo kvôli tomu, že nejakí mladíci sa niečím zabávali alebo nejak ten kôž mal nejaký pokazený mechanizmus a preto sa otvoril. Momentálne si dovolím tvrdiť, že drvivá väčšina neporiadku okolo košov, teda drvivá väčšina, viac ako polovica to bude určite, keď nie sú, není spôsobené ľuďmi, ale sú spôsobené naozaj že vtákmi, ktoré sa naučili hľadať jedlo a iné veci v týchto smetných košoch. A to, čo plánujeme spraviť, je, že chceli by sme v priebehu najbližších 12 mesiacov vymeniť všetky smetné koše v Petržalke, aby boli samostatne stojace, to znamená, aby nemali taký ten otvárací mechanizmus. Oni sa samozrejme potom trošku ťažšie vyberajú, ale majú tú výhodu, že sa same nerozbijú. A všetky by boli prikryté a mali dostatočne malý priezor, aby sa odtiaľ nedalo moc vyberať. Ale minule som si to skontroloval a bohužiaľ niektoré tie vtáky ešte aj cez 10 cm štrbinku, ktorá tam je, tak dokážu sa posadiť a vyťahovať to z toho. A tam už potom jediné je, že by sa tie smetné koše zatvárali, ale neviem si predstaviť, že niekto bude vždy pred otváraním smetného koša dvíhať nejaký poklop, lebo to asi ľudia nebudú ochotní robiť. Uvidíme, no snažíme sa robiť nejaké zábrany, aby sme tým zmenšením priezoru a prekrytím tomu zabránili, ale napriek tomu, že si myslím, že to pomôže, nemyslím si, že to úplne odstráni, lebo naozaj niektoré tie vtáky sú veľmi, veľmi šikovné. Otázka od Dušana. Neuvažujete ste na trvácnejšou farbu, aby sa parkoviska nemuseli každoročne prestriekavať? Dobrá otázka, skúsim to vysvetliť. Pýta sa na to viacero ľudí, len prosím, a to vôbec nie je problém farby. Problém je podkladu. A teraz viete, že je to jednoduchá voľba, ja viem, že každý napíše, tak najskôr opravte parkoviska a potom nastriekajte farbu. Lebo na tých parkoviskách, kde je normálny podklad, to znamená, je urobený nový asfalt alebo pekne vyliatý betón, tak na tých parkoviskách, keď prídete, tak tá farba drží tak, že aj po roku a pol, po dvoch prídete, štandardne firmy dávajú záruku 2 roky, ale je bez problémov taká, že ju netreba prestriekavať. Keď to ale striekate na 40-ročné parkovisko, ktoré má už rozdrtenú betónovú časť, tak samozrejme na to, aby tie čiary boli platné, musíte ich prestriekavať. Ja som si pre istotu spravil aj teda nápočet, lebo sa na to niektorí ľudia pýtajú, že aké je to strašné plýtvanie peniazmi, tak naozaj, že poctivý nápočet, ak teda započítam, nerá tam nákup strojov a ostatných vecí, lebo tie sme museli kupovať tak či tak, ale že čiste práca zamestnancov plus cena farby je ročne zhruba 30 000 eur na opravu všetkých vodorovných dopravných teda na zemi značiek. Áno, môžete si povedať, že sa tých 30 000 eur dá použiť aj iným spôsobom. Na druhej strane, pokiaľ tie čiary nebudete mať na zemi, nebude tam regulácia. To znamená, neexistuje, pokiaľ nemáte čiaru nakreslenú s dopravnou značkou, nemôžete povedať, že ty tu môžeš parkovať, ty nie, ty môžeš toľko. Neexistuje žiadna parkovacia politika ani rezidenčná. Ak mám si povedať, že či 30 000 eur ročne mi stojí za to, aby som mohol mať parkovaciu politiku a uprednostňovať Petržalčanov pred inými, ja tvrdím, že to za 30 000 eur stojí. A áno, keby to bolo možné, a keď sa opravujú povrchy, čo je tiež v pláne, len viete, akože opraviť všetky parkoviska, pred chvíľkou bola otázka na výtlky, na ktoré by sme potrebovali opravu ciest a chodníkov 6,5 milióna, alebo možno 10 miliónov, tak na opravu všetkých parkovisk, keby ste ich chceli naozaj urobiť nové povrchové, tak sa bavíme rádovo o 10 a viac miliónoch len na parkoviska. Jedna vec je cena, druhá vec je, koľko by to trvalo, len nastriekanie tých čiar na všetkých parkoviskách ročne trvá
povedzme pol roka. Pokiaľ chcete všetky tie parkoviská urobiť, musíte ich vypratať, vyliať, dať tam buď nový betón alebo vyasfaltovať ich. Len keby sa teraz začalo, tak bude 4-5 rokov trvať, kým sa všetky parkoviská urobia im spevnené plochy. OK, je to akože ťažká voľba, ale napriek tomu si myslím, že tie náklady sme dokázali tak rapidne znížiť, že tá suma, ktorá zodpovedá cene farby a cene práce tých ľudí, ktorí obnovujú dopravné značenie, je momentálne tá schodnejšia cesta a hovorím, keď sa proste postupne podarí poopravovať povrchy, nebude to potrebné robiť. Otázka od Igora. Dobrý deň, riaditeľky MŠE vraj tento rok nebudú môcť prijať žiadne trojročné deti, pretože musia prijať prednostne 5-ročných, ale majú prijať všetky. Čo s tým? Hovoril som to na začiatku, nie je to pravda. A zopakujem, z toho, čo mám podklady, prijatých teraz je voľných 913 detí. Čiže 913 detí bude teraz prijatých v rozhodnutiach, ktoré pôjdu, predpokladám, v priebehu najbližšieho týždňa, troch, proste v nejakom čase, kým sa to zadministruje. Ostane neprijatých 640 detí. Z tých 640 detí je ale 75 dvojročných, to znamená, že sú narodení v roku 2019 a 3 roky budú mať až po 1. januári 2022. Ďalších 228 detí sú tie, ktorým zle padajú roky, to znamená, že majú 3 roky od 1. septembra 2021 a neskôr. A 340, ak si správne spomínam, 340 detí sú tie, ktoré majú 3 roky do 31.8.2021 a tie sú v tomto momente neprijaté, ale 220 detí sa bude teraz rozširovať kapacita. Oni ešte nemohli byť prijaté, lebo trieda, ktorá nie je zaradená, nemôžete do nej prijať deti, ale my tie triedy máme nahlásené, prerábajú sa, teraz robia sa nejaké proste prerábky a z 10 tried si myslím, že 5 tried bude otvorených k 1. septembru, dve triedy budú otvorené k 15. septembru a tri triedy budú možno otvorené k 1. oktobru. Čiže ďalších 220 tých 340 detí bude prijatých a na konci ostane iba 120 iba. Ja viem, že ono to znie tak, ale oproti iným rokom to je 120 detí, ktoré sa hlásili do materských škôl, majú k 31.8. viac ako 3 roky a budú neprijaté, pričom by medzi nimi nemal byť žiadne dieťa, ktoré minulý rok bolo neprijaté. To znamená, minulý rok malo 3 roky. Takže to, čo ste napísali, nesedí s tými údajmi, ktoré mám ja. A napriek tomu, že teda áno, nejakú časť kapacity nám zobrali 5-ročné deti, tá zmena zákona, kedy od tohto septembra je platné, že máte povinnú predškolskú dochádzku už 5-ročných detí a tieto deti museli byť zobraté. Napriek tomu, že kvôli tomu, že sa rok neučilo a čiastočne narastlo, nie veľmi, ale narastol počet odkladov detí, ktoré teda nepôjdu do základnej školy ale budú opakovať ročník na materskej škole, tak napriek tomu to číslo nebude až také hrozivé. Otázka od Ferry. Kto sa stará o komáre, vy alebo mesto? Nechcem byť taký doštípaný ako minulé leto. Komáre je kompetencia mesta. Myslím, že k tomu bola asi najväčšia tlačovka, ako som kedy videl, kedy prišlo 20 kamier a asi všetky televízie a agentúry. Zhruba pred mesiacom mesto predstavovalo nový spôsob boja s komármi. Totožňujem sa s tým, že určite treba hľadať spôsoby, aby vzhľadom k životnému prostrediu sa hľadali cesty, ktoré sú menej agresívne a likvidujúce kvalitu životného prostredia. Mesto predstavilo taký dron a takých lovcov komárov, ktorí chodia a zbierajú zo stojatých vôd vzorky a zistiu, koľko tam je lariev a podľa toho potom sa snažia, či už lokálne alebo cez ten dron pri nedostupných miestach aplikovať. Či a ako to bude fungovať, viem, že to mesto robí v komunikácii s Rakúskom, Rakúšania vraj robia veľmi podobne. Verím tomu, že to bude lepšie ako minulý rok, ale niekedy je to tak, ako aj, jak som aj povedal, pri kosení, záleží to od počasia. Máte roky, kedy tie podmienky na liahnutie komárov sú optimálne alebo až veľmi dobré a tých komárov sa liahne mnoho a niektoré sú menej dobré a tých komárov nie je toľko, čiže záleží aj od počasia, ako bude. Čiže nie vždy len to má na to vplyv, že ako to mesto bojuje s tými komármi, ale vplyv má aj to, či tie podmienky sú vyhovujúcejšie viac alebo menej. Otázka od Martiny. Zdravím, ako je to s vysádzaním stromčekov? Asi niekto z domu vysadil tesne pod oknami malý stromček, ako postupovať, čo sa dá robiť? Prosím, určite ho čím skôr nahláste. Pravidelne sa nám stáva, že ľudia si pod oknami vysadia strom. On je pekný, keď je malý. A začnete mať ale o mnoho väčší problém, keď ten strom bude mať 10-15 rokov.
začne vám poprvé poškodzovať fasádu domu, konármi, pôjde do okien a podobne a potom všetci volajú a chcú, aby sa ten strom orezával, lebo svetlo nesvieti ľuďom do okien a podobne. Naozaj stromy chceme sadiť, sadíme, spolupracujeme aj so súkromnými materskými školami a aj s ďalšími, ktorí proste riešia vysadzanie stromov, ale nie je dobré vysadiť hociaký strom, hoci kde je to na začiatku pekná aktivita, ale na konci z toho môže vzniknúť naozaj potom o mnoho väčší problém. A ten strom není, to, že je tam takto nasadený, potom není dôvod na to, aby ste ho len tak vyrúbali. Že naozaj ten strom potom vám môže spôsobiť ďaleko väčšie škody, ako bol ten úžitok. Treba ich vysadzovať, ale treba to naozaj dávať na miesta, ktoré sú na to vhodné. Otázka od Petra. Pýtam sa na parkovanie na tráve na súkromných pozemkoch. Jedná sa o hálovú pozemok vedľa Petržalka City. Mestská polícia to vraj riešiť nemôže. Automaticky parkovacia plocha zadarmo. Viem, o ktorej ploche hovoríte. Je tam taký z cesty, cez chodník, je taká spevnená plocha. Časť, to je súkromné, ale potom viem, že aj časť ľudí stojí na ploche, ktorá sa už asi nedá nazvať trávnatá. Je to plocha, ktorá, kde by rástla za normálnych okolností tráva, ale ľudia si tam zvykli stať. Na tom súkromnom pozemku je to naozaj trošku komplikovanejšie, ale budeme sa snažiť komunikovať s Petržalka City, ktorá vlastní tie pozemky, teda aby sa nejakým spôsobom poriešilo to, že aby tam tie auta nestáli. Na druhej strane treba si na druhú stranu priznať, že ulica Hálová, kúsok odtiaľ, je jedna z najproblematickejších oblastí s parkovaním v Petržalke. My naozaj po zaregulovaní parkovacích miest sme na možno 20-30% výrazným spôsobom pomohli k zlepšeniu, možno 40-50% sa zlepšilo trochu, ale sú oblasti, ktoré sa moc nezmenili a zrovna Hálová, tamto parkovisko patrí medzi tie, kde ani po zaregulovaní, akože tá zmena, ak bola, tak bola veľmi mizivá a je ešte asi 10 ulíc, nemyslím celé ulice, ale myslím, že časti, nejaké úseky a parkoviska, kde aj napriek zavedeniu parkovacej politiky to výrazným spôsobom nepomohlo. A na druhej strane, akože snažíme sa práve v tých najproblematickejších oblastiach, aj keď teda určite tolerovanie státe na verejnej zelení alebo na chodníkoch je problém, ale určite si myslím, že v prvom rade sa snažím, aby sa riešili parkovanie na takýchto úsekoch, keď v dostupnej vzdialenosti 50-100 metrov je parkovacie miesto a naozaj je to o ľahostajnosti a pohodlnosti tých ľudí a nezaparkujú na normálnom parkovisku, lebo sú leniví prejsť 100 metrov. Ale keď v okolí 200 metrov naozaj máte problém nájsť parkovacie miesto, aj keď je to nesprávne, je to proste až v druhej vlne riešiť takýchto ľudí, lebo potom naozaj sa spýtajú, že a čo majú robiť. Ja viem, že auto není ústavné právo a to, že ľudia majú auta, majú si aj sa snažiť zaháňať si miesto na parkovanie. Ale prosím, nečakajte, že existuje čarovný prútik a z problému 20 rokov neriešeného parkovania za pol roka alebo za rok vyriešime všetko všade. Čiže viem o tom probléme na Hálovej, budeme sa snažiť to robiť, ale hovorím, že Hálová, zrovna tá prilahlá oblasť je naozaj jedna z 10 najproblematickejších oblastí s parkovaním v Petržalke. Otázka od Adama, ako je to s parkovaním pre cudzích? Môže sa naďalej parkovať 8-18 zadarmo s tým, že sa nahlasí cez apku, alebo už treba platiť? Zopakujem to, čo som povedal v predchádzajúcom. Zatiaľ môže zadarmo, i keď teda všeobecne záväzne nariadenie od 1. januára platí také, že to môže byť spoplatnené, len ono to nefunguje tak, že akože to VZN-ko sa prijímalo niekedy v novembri a ono chvíľku trvá, kým tú technickú časť zavediete. Nehovoriac o tom, že technické zavedenie spoplatnenia denného parkovania bolo pripravené už dávnejšie. Problém je, že my sme až niekedy vo februári, v marci vysúťažili auto, lebo to nemáte šancu kontrolovať. Čiže akože mohli by sme také poplatnenie prijať, ale pokiaľ to nevieme kontrolovať, tak sme to zatiaľ neriešili. Auto máme ho už otestované a vlastne parkovacie a kontrolné auto, ktoré bude behať, tak od 1.6. by to malo byť, že sa bude musieť platiť. Tie sumy sú relatívne nízke oproti tým nočným. Je tam, myslím, že 1 euro za deň, 10 euro za mesiac, plus minus, tam môže byť nejaký drobný rozdiel. Dokonca pri celoročnom kalendárnom roku sa dá doplatiť hodina, 2 hodiny pred, 2 hodiny za, čiže legálne môžu ľudia parkovať od 6. od rána až do 20. do večera, ale musia mať proste celoročné predplatenku a tam si vedia tie hodiny ešte vyskladať aj dopredu, dozadu.
Otázka od Ivany. Dobrý deň, plánujete vyčleniť parkovanie pre motocykle a skútre, napríklad na Hrobákovej na Ostrovčekoch medzi výjazdami na parkovisko? Priznám sa, že parkovanie skútrov, akože skúter, ktorý dokonca parkuje na chodníku, netvrdím, že by mal, na rozdiel od auta, nie je prekážkou v zmysle cestného zákona. A áno, snažíme sa na niektorých parkoviskách, kde vám vyjde plocha, že robíte boxy pre auta a máte časť parkovacieho miesta, ktorú jednoducho neviete už využiť na auta, tak áno, snažíme sa teraz v prepracovania projektoch na parkoviskách nájsť takéto miesta a dokreslovať ich. Len nedá sa to úplne na všetkých parkoviskách. Na niektorých parkoviskách vám proste tie rozmery vyjdú presne, ale sú parkoviska, kde máte oblúky alebo kde vám naozaj niekde na konci vyjde vždycky metrový pás a tam už normálne auto neodparkujete, ale viete tam urobiť takéto miesto pre skúter. Čiže na parkoviskách to plánujeme robiť. Na Ostrovčekoch medzi, myslím, že viem, kde myslíte, na tej Hrobákovej, oni tam na tých Ostrovčekoch častokrát stoja auta. A tam je možno otázka, že či ten Ostrovček je súčasť parkoviska, alebo je to súčasť chodníka, alebo ak by to bola súčasť chodníka, bolo by to trošku zložitejšie. Ale vieme to preveriť, ako technicky vzaté, asi skôr nech teda na tých Ostrovčekoch stoja skútre, ako by tam mali stať auta, ale tiež zväčša na tých Ostrovčekoch stoja nerezidenti, pretože tam sa vlastne nekontroluje parkovanie, lebo je to pred dopravnou značkou. Otázka od Romana. Dobrý deň, prosím vás, kedy sa začne stavať nové ihrisko Pečnianska pri troch ihriskách? To ihrisko je to vlastne dotácia z magistrátu spolu s prioritou mojho a pána poslanca Cmoreja, ktoré sú tam vlastne vykombinované a ak som ešte na niekoho zabudol, tak sa ospravedlňujem. Mali by byť všetky veci tak, že do konca tohto roka by malo byť postavené. A viem, že proste sa to predlžovalo, projekt, zmluva, súťaženie a tak ďalej, ale mám takú informáciu, kolegovia, ale možno upresnia, v tom malo by byť, do konca tohto roka by malo byť hotové. Ďalšia otázka je od... OK, nevidím ďalšiu otázku. Tak ešte možno... Otázka od Viery. Na ihrisku na Budatinskej 41 sa na Šmiklavke prepadáva podlaha, hrozí nebezpečenstvo úrazu. Prosím, normálne to nahláste na podnety. My Šmiklavky, keď majú nejaké problémy, tak ju odmontujeme, opravíme, alebo máme aj náhradné Šmiklavky, ktoré tam nahodíme. Viem, že ma minule zastavila tiež nejaká pani a povedala mi, že proste niekde sa pred dvomi rokmi odmontovala Šmiklavka a nenamontovala sa naspäť. Máme nejaké Šmiklavky v rezerve a teraz tie Šmiklavky, ktoré sme odmontovali a opravili, tak sa predpokladám v priebehu 2-3-4 týždňov vrátili naspäť. Šmiklavky, ktoré boli odmontované pred rokom a pol a viac, alebo možno rokom a štvrť a viac, neviem vám garantovať, či existuje, či si mohlo sa stať, že si to niekto zle poznačil, lebo tam sa odovzdávala agenda a mohlo sa stať, že jednoducho sú v rezerve šmiklavky, niekde boli odmontované a chýbajú. Čiže ako takéto niekde, ak viete, že niekde chýba, prosím, napíšte na podnety zavinačpetržalka.sk. Keď je niekde poškodená, opätovne prosím, odfoďte a pošlite na podnety zavinačpetržalka.sk. Predpokladám, že v priebehu týždňa to kolegovia prídu vyriešiť a teda akože prídu na to miesto a predpokladám, že v priebehu ďalších 2-3 týždňov bude naspäť namontovaný ten prvok opravený alebo nahradený novým, teda inou šmiklavkou. Otázka od Ezechiela. Dobrý deň, ako je to momentálne s parkovaním? Podporujete aspoň nejakú mestskú políciu? Neviem, čo máte na mysli, že či podporujeme mestskú políciu. Nerozumiem otázke. Spolupracujeme s mestskou políciou. Bohužiaľ sa nám občas stáva a mali sme teraz na to takú trošku nepríjemnú výmenu, že nám mestská polícia síce v súlade s predpismi pokutuje ľudí, ktorí stoja v strede parkoviska alebo proste nejak na ceste, len roky rokuce tam stáli a my sa im snažíme vysvetľovať, že proste nerobí to zrovna dobre a my s tým nesúhlasíme. Oni nám tvrdia, že sú verejní činitelia a keď im niekto teda nahlási takýto priestupok, tak oni ho musia prísť riešiť. Nemám ten istý názor, že to musia riešiť tak, ako to riešia a veľmi zle to na mňa pôsobí, keď mestská polícia používa papuče, ktoré sme im my kúpili, lebo ich nemali dosť a potom tými papučami papučujú rezidentov. To znamená obyvateľov, z ktorých daní sa tie papuče kúpili, tak je to veľmi pre mňa ťažko pochopiteľné a prežiteľné. Ale teda hľadáme nejaký spôsob, s hlavným mestom hľadáme už dlhšie, ale vyzerá, že po posledných nejakých stretnutiach a konzultáciách s nočným primátorom
sme našli nejaké riešenie a verím, že sa ho na priebehu týždňa podarí zrealizovať, aby sa už takéto pokutovanie nedialo, ale napriek tomu, aby samozrejme tá parkovacia politika bola vymáhaná. Je to napríklad jeden z nástrojov, je objektívna zodpovednosť, kedy naozaj v zmysle platnej legislatívy v spolupráci s mestom by sme chceli začať túto objektívnu zodpovednosť aplikovať. A konečne tým pádom aj výraznejšie pomôcť k parkovaniu, lebo zbytočne máte nakreslené čiary, zbytočne máte dopravné značky, zbytočne máte aplikáciu zaregistrovaných rezidentov, keď skrátka tých, ktorí porušujú predpisy nerezidentov, a teda najmä nerezidentov, ktorí proste stoja tam, kde stať nemajú, alebo stoja na boxoch, a vy neviete všetkých alebo väčšinu z nich potrestať, tak je to otázka času, kedy proste, ako áno, ten systém trochu zlepšujete, ale neviete s ním výrazne pohnúť. Takže jedna z priorít. A aj teraz po nejakých možno nedorozumeniach s magistrátom sa snažíme spolu čím skôr, ideálne k 1.6., keď to už je tak vysoký termín, že asi sa to nestihne, ale možno 1.-2. júnový týždeň by sa to mohlo stihnúť, spustiť spolupráci s hlavným mestom objektívnu zodpovednosť, ktorá by výrazným spôsobom pomohla a posunula to parkovanie, ktoré už 1,5 roka Petržalka prevádzkuje a naozaj by sa, myslím, že veľmi rýchlo, keď budú pokutované všetky priestupky na regulovaných parkoviskách, tak si myslím, že sa výraznejším spôsobom posunie celý problém parkovacej politiky. Otázka od Kataríny, kedy sa bude opravovať námestie Republiky? A vypisoval som dotazník a zatiaľ nič. Ak ste vypisovali dotazník, tak to nebolo na opravovanie námestie Republiky, bol to participatívny proces o tom, čo sa tam navrhuje. Aby som to vysvetlil, námestie Republiky je veľký priestor, ktorému sa hľadá hlavný zmysel. Jeden zo zmyslov, ktorý tam podľa mňa je, a vidia ho tam aj poslanci, alebo aj poslanci s týmto nápadom prišli, je, že námestie Republiky by malo byť nejaké kultúrno-športovo-spoločenské centrum, je to v strede Petržalky, pôjde tadiaľ električka kúsok odtiaľ, je tam chorvátske rameno, po ktorom veľa ľudí či už chodí pešo alebo na bicykli. Je tam bowlingové centrum, je tam skatepark, je tam plaváreň Petržalská. Čiže hľada sa nejaký spôsob, že aké funkcie to námestie Republiky by malo mať. Zbierali sa podnety tým participatívnym procesom a teraz by sa mala vypísať nejaká súťaž na celkový projekt, že ako by na konci dňa to námestie Republiky malo vyzerať. A keď bude bude nejaká architektonická súťaž výsledku toho, ako má námestie Republiky vyzerať, tak potom sa to rozdelí na jednotlivé časti a bude sa to celé robiť. Ale mám za to, že ten participatívny proces bol ukončený. Podmienky, alebo teda to vypísanie architektonickej súťaže by malo byť podľa mňa niekedy v tomto období, najneskôr do konca leta. A tá súťaž by mala končiť asi niekedy začiatkom budúceho roka. A potom sa na základe výsledkov tej architektonickej súťaže budú dať jednotlivé veci robiť. Takže predpokladám, že asi tých prvých zmien sa asi dočkáte niekedy v budúcom roku, takto možno v septembri budúceho roka. Ale už budete mať ucelenú predstavu, že čo je. Je to veľký priestor, bude určite stať veľa peňazí a preto aj sa určite nebude dať jednorazovo všetko spraviť. Bude na to treba žiadať nejaké eurofondy, alebo nejaké iné granty na prerábky, lebo akože rádovo si určite všetci typujú, že v niekoľkých miliónoch eurách bude treba do toho priestoru investovať a to naozaj nie je možné urobiť ani v jednom roku, ani v jednom volebnom období a ani nie z jedného rozpočtu. Otázka od Dominika. Zdravím, kde plánujete stavať nové parkoviská okolie námestia Hraničiarov? Plánujeme robiť nadstavby parkovísk z dvoch dôvodov. Poprvé, lebo je to najlacnejší spôsob a najrýchlejší spôsob. Pri námestí Hraničiarov je to také polozapustené parkovisko pri chorvátskom ramene, ktoré máme vytipované. Jedno z takých, ktoré by vychádzalo a nebolo by ale polozapustené, je vlastne to parkovisko pred policajtami. Ono, odkedy sú tieto dve parkoviska zaregulované, aj toto pred policajtami, aj to druhé teda za policajtami, také polozapustené pri chorvátskom ramene, sú výrazne prázdnejšie a dá sa tam zväčša zaparkovať. Trošku je problém samozrejme ľudí, ktorí sú na tej druhej strane cesty a nechce sa im chodiť cez štvorprúdovku, lebo tam cez cestu, kde sa má stavať električka, tak tam je trošku problém s tým, že tam je tiež také parkovisko pod domom, ale vzhľadom k tomu, že sa ide teraz celá tá časť stavať, tak tam sa prakticky momentálne neoplatí robiť nejakú výraznú stavbu, takže akože námestie Hraničiarov
respektíve Lachová ulica, tam tá oblasť je zhruba takáto predstava, toto sú vytipované oblasti. Otázka od Braňa, dobrý deň, kedy sa budú opravovať terasy na Rovniankovej 5-7? Na 5-7 vám neviem odpovedať, viem, že či už mesto alebo mestská časť vyhradzuje prostriedky na opravu teras, sú tam rôzne programy, cez ktoré sa snažíme proste vybrať, že ktoré terasy a prečo, lebo tie terasy sú všetky v zlom stave a naozaj tam tá terasa je dlhodobý spor o to, že komu tá terasa patrí. Niektoré terasy sú súčasťou alebo sú skolaudované ako súčasť stavby. Na druhej strane chápem obyvateľov, ktorí v tom terasovom dome bývajú, že keď teda tú terasu si nemôžu nejakým spôsobom využívať na súkromné účely, tak prečo by mali platiť niekomu, aby tam mohol pochôdzne chodiť. Ale ako postupne sa snažíme tie terasy, ale samozrejme v spolupráci s mestom a teda aj s vlastníkmi, kedy pod niektorými terasami sú garáže alebo iné obchodné priestory, tak hľadať nejaký systém financovania, aby sa za množstvo peňazí dalo čo najviac spraviť. Otázka od Merka. Bolo by možné pozrieť zákaz vjazdu pri gymnáziu Mercury? Do zákazu vjazdu vchádzajú auta veľkou rýchlosťou v zóne 30. Riaditeľ je agresívny. Je možno tento objekt radšej využiť v prospech Petržalčanov? Objekt Mercury, pokiaľ sa ja sa pamätám, tak nie je vo vlastníctve mestskej časti. Viem, že okolité pozemky boli prenajaté vlastníkovi gymnázia Mercury. Ak ma pamäť neklame, tak tam bol aj nejaký súdny spor o to, že uplatnenie, neuplatnenie predkupného práva a teda vlastníckého podielu. Priznám sa, že neviem teraz presne podať, v akom je to stave, môžem zistiť na meste. Čo sa týka rýchlosti alebo teda zákazu vjazdu, viem, že tam bolo niekoľkokrát kontrolované, môžeme to preveriť, ale myslím si, že tá odpoveď bude taká, že ten zákaz vjazdu tam je. A prečo tam auta jazdia v zóne 30 veľkou rýchlosťou, dá sa to samozrejme riešiť spomalovákmi. Na druhej strane tá cesta je relatívne dosť frekventovaná a keď sa tam dajú dva spomalovaky z jednej z druhej strany, tak je to riešenie spomalenia tej premávky, nikto tam nebude chodiť veľkou rýchlosťou. Na druhej strane všetci, ktorí tam ďalej chodia, budú na tie spomalovaky trochu šomrať, ale ak všeobecne bude zhoda s obyvateľmi, že tam treba namontovať spomalovače, tak my na tú komunikáciu Nobelovo námestie, Zadunajská, Rengenová, spomalovače namontovať samozrejme vieme, len nerad by som, aby sme ich namontovali a v zápäti príde petícia, že prečo sme tam namontovali spomalovače. Čiže môžeme skúsiť takúto časť. Tú dopravnú značku samozrejme dáme preveriť, ale z toho, čo si pamätám, mám za to, že asi nebude s ňou problém, že by tam nemohla byť, čiže asi tú rýchlosť možno riešiť len týmto spôsobom. Možno ak máte nejaký iný nápad, ako to riešiť, tak samozrejme napíšte mne, teraz momentálne napadlo len toto. Otázka od Stanislava. Dobrý deň, neuvažujete sa nad postavením jednoduchého prístrešku pre psov v parku na Volkrovej? Bolo by to celkom užitočná pomoc v zlom počasí? Myslím si, že by to bolo možné. Otázka, musíme pozrieť, aká veľká stavba to môže byť, aby to nevyžadovalo stavebné povolenie, ale aby to bolo iba na ohlášku. Ale myslím si, že by to bolo možné urobiť prístrešok na Volkrovej. Čiže kľudne berte v nejakom horizonte, neviem, 3-4 mesiacov, že sa také niečo zrealizuje. A len musíme naozaj zistiť, že či tam, ak tam nebude teda potrebné stavebné povolenie, čo si myslím, že nebude, lebo to je jednoduchá stavba s nejakou metrážou. Čiže prosím poznačiť organizačné alebo neviem koho od nás a preveríme a myslím si, že sa toto by nemal byť problém. Áno, viem, že už som to niekde počul, že keď teda prší len, častokrát mal som za to, že keď prší, tak aj tí psíčkari tam nie sú, ale zjavne asi aj keď prší, tak psíčkari sú na výbehu na Volkrovej. Otázka od Andreji. Dobrý deň, prosím, kedy sa bude niečo robiť s priechodom prechodcov na Betliarskej ulici na križovatke smerom k nemocnici Antolská? Prechodcov na Betliarskej ulici. Priznám sa, že neviem vám takto povedať, že ktorý to je, ktorý prechod to je, takže vám neviem k tomu povedať, lebo čo sa týka tá diaľka, diaľ chodí mestská hromadná doprava, tak tam sú všetky prechody prechodcov aj dopravné značenie v gestii hlavného mesta. Betliarská ulica, ale na, teraz neviem, proste na časti podľa mňa tam už ale nie je, mestská hromadná doprava nechodí, takže by to mohlo byť v našej gestii, ale neviem teraz naozaj, že ktorý prechod prechodcov na Betliarskej ulici máte na mysli, takže
možno keby ste poslali nejakú fotku a podľa toho by sme vedeli vyšpecifikovať a pozrieť, že teda, či to budeme robiť my alebo hlavné mesto a podľa toho by som sa aj vedel vyjadriť, keď to je proste komunikácia hlavného mesta, tak to budeme musieť iba odstúpiť na hlavné mesto. Ďalšia otázka od Martina. Dobrý, lesík za škôlkou Bradáčov aj v dezolátnom stave, bolo by vhodné dať na každý vstup tabuľu pozor nebezpečie. Lesík za škôlkou Bradáčova je podľa mňa časť asi teda buď to budú lesy hlavného, buď to budú mestské lesy alebo štátne lesy. Ťažko povedať, čo myslíte pod dezolátnym stavom. Ako môžeme samozrejme požiadať, a teda hovorím, neviem, či sú to štátne lesy alebo mestské lesy. Žiadny lesík na území Petržalky nie je vo vlastníctve mestskej časti, ani teda hlavného mesta, len cez lesy hlavného mesta, mestské lesy. A skúsime zistiť, neviem vám takto proste povedať, lebo ono asi celý lesík v dezolátnom stave není. Viem si predstaviť, že tam môže byť veľa problematických vecí. Otázka od Nikol. Pri zastávke Jungmanova smer na meste Hraničiarovi nedoriešené schádzanie z pešej zóny z chorvátskeho ramena, ľudia musia schádzať krížom brehom dole. A viem, kde sa ide zo zastávky Jungmanova smerom na námestie Hraničiarov a k chorvátskemu ramenu. A predpokladám, že niektoré veci, ktoré tam momentálne nie sú doriešené, sú nedoriešené aj z toho dôvodu, že boli súčasťou električkovej trasy. A teraz zase otázka znie, že neviem, či to je medzi električkou trasou a chorvátskym ramenom, lebo ak je to medzi električkou trasou a chorvátskym ramenom, to sú pozemky hlavného mesta, prosím, skúste vyšpecifikovať, že kde. Už potom ale samotný ten priechod cez chorvátske rameno, ak si dobre spomínam, tak ten riešila mestská časť, alebo teda ten pontónový most tam je v mestskej časti, ten viem, že tam je úzky, tam sme sa o tom aj bavili, že budeme ho chcieť rozšíriť. Ak sa to stihne, malo by to byť tento rok, ak nie, tak určite budúci. Otázka. Petra, lávka pri Draždiaku už doslúžila aj zhnita. Čakáme, kedy sa niekto prepadne, bude sa opravovať. To je tá druhá lávka, teda predpokladám, že pontónový most. A taký pontónový most, ktorý je cez chorvátske rameno z Topolčianskej na smerom k Draždiaku. Teraz si nepamätám, viem, že je to v jednom z projektov MIBU. Má sa tam riešiť nejaké náhradné premostenie z Topolčianskej k Draždiaku. A samozrejme, ale treba sa ísť pozrieť na to, že v akom je to stave, skontrolujeme, čo sa dá, tak sa samozrejme opraví fixne, ale mám za to, že momentálne sa asi nebude meniť celok, keďže sa to má nahradiť úplne iným projektom alebo teda iným premostením v rámci MIBU, aspoň teda, čo si spomínam. Tak riešili sa nejaké 3 alebo 4 prechody cez chorvátske rameno, ktoré má riešiť hlavné mesto a MIB. Otázka Martiny. Pod oknami na Černiševského 7 máme dosť vyrastené kríky, zlatý dážď. Ako treba postupovať? Môžeme ich svojpomocne orezať, alebo to musí ísť cez vás? Ak ich viete ostrihať odborne, tak by to nemal byť problém. Jediný problém je, že aj keď my ich orežeme, tak to je, že sú také tie pravidlá, že môžete ich strihať maximálne 2 puky nad alebo 3 puky nad zemou a nie viac ako neviem čo. Čiže pokiaľ to vie niekto spraviť odborne, tak asi by ste nemal byť problém, ale máme veľmi, veľmi šikovného záhradníka, volá sa Kristián Rác, bude k nemu aj najbližšie nejaké video a článok teda v Petržalských novinách. Robí veľmi peknú prácu, je veľmi, veľmi šikovný a jediný problém je, že je sám a robí toho veľa, ale naozaj veľmi veľa takýchto vecí vie spraviť. Prosím, kľudne pošlite fotky na podnety a my skúsime, aby sa na to Kristián pozrel, lebo myslím si, že naozaj je veľmi, veľmi dobrý v tejto oblasti a veľmi pekne robí tú svoju prácu. Máme tu posledné 3 otázky. Otázka od Braňa. Kedy sa začne opravovať cestný most na Romanovej ulici? Cestný most na Romanovej ulici. Zabite ma teraz, neviem, ktorý cestný most na Romanovej ulici myslíte. Bohužiaľ, neviem vám odpovedať na túto otázku, prosím, akože neviem, ktorý je cestný most na Romanovej ulici. Mrzí ma to. Dajte prosím fotku, samozrejme skúsime vám odpovedať dodatočne, ale ja si momentálne neviem
vybaviť, o ktorý máte na mysli. Čiže skúsime teda ešte raz posledné tri otázky, keďže na túto beriem, že som neodpovedal, ale samozrejme na všetky otázky, na ktoré som neodpovedal, sa budeme snažiť vám odpovedať v diskusných príspevkoch pod tým, buď dneska, alebo teda skôr zajtra kolegovia počas práce sa budú snažiť na všetko zodpovedať. Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, kedy sa bude dať priamo v aplikácii zmeniť dočasne EČV auta. Dočasné zmenenie evidenčného čísla auta sa nebude dať robiť v aplikácii. Je to z dôvodu, že to evidenčné číslo v zmysle VZN-ka musíte mať k nemu vzťah. Čiže neexistuje, že si dočasne zmeníte EČV, lebo ste vám prišiel niekto na návštevu alebo niekto podobne. Čiže možné to momentálne není. Parkovacia politika Petržalky má skončiť k 30.9. a od 1.10. má byť celomestská. Či to bude možné v celomestskej, vám povedať, neviem. Ale áno, bolo pár takýchto požiadaviek. Samozrejme, vymyslieť ten systém, aby sa dal reálne používať. Nejakým spôsobom nespochybňujem tú potrebu, ale vyriešiť ju tak, aby sa nedala zneužívať a bola funkčná. Ono to niečo stojí a my sme to proste vyhodnotili, že na to časové obdobie, ktoré máme, sme riešili teda veci, ktoré sme považovali, že sú dôležitejšie ako dočasná zmena EČV, čiže bohužiaľ viete si zaregistrovať ako rezident nové auto, máte nejakých pár dní, ktoré ho môžete zadarmo využívať, ale neviem, takto špecifikovanú vec momentálne nie je možná ani do skončenia, predpokladám, do 30.9. ju nevieme nasadiť. Otázka od Martiny ohľadom kontajnerov na plasty a papier sú verejné alebo pridelené k danému domu. Odpoveď je jednoduchá. Oni sú prakticky verejné. Oni myslím, že ani v zmysle toho, jak sú pridelené, by nemali byť uzavreté v kontajnerovom stoisku. Napriek tomu, že paradoxne to potom nerobí dobrotu, lebo je okolo nich neporiadok. A oni sú pridelené na počet obyvateľov alebo na nejaký počet obyvateľov a počet domov. Čiže formálne určite nie sú pre nikoho konkrétneho, môže tam dať ktokoľvek. Je to pre obyvateľa, samozrejme je to nejakým spôsobom nadimenzované, ono sa vám potom občas stane, že niektoré kontajnery na papier alebo na plast sú preplnenejšie, lebo sú bližšie k autu, alebo sú bližšie k niekomu od cesty, ale na rozdiel od tých na komunálny odpad, podľa mňa môžete dávať papier a plasty do ktoréhokoľvek priestor, do ktoréhokoľvek kontajnera. Je síce pridelený danej bráne, alebo teda je pridelený pre daný počet obyvateľov v nejakom obvode, ale není, tí ľudia za ňo neplatia, není teda konkrétne nikoho, že by niekomu patril. Posledná otázka od Anny. Zachytila som informáciu o člnkovaní na chorvátskom ramene. Mám z toho zmiešané pocity, je to už schválené? Nie, bol schválený zatiaľ zámer. Samozrejme sú na to dva prístupy. Sú ľudia, ktorí chytajú ryby v chorvátskom ramene a chcú, aby vlastne chorvátske rameno bolo nejakým biokoridorom, kde nemajú byť, alebo majú byť čo najmenej vyrušované vtáky a ryby a tak ďalej. Na druhej strane sú ľudia, ktorí si myslia, že nejaký počet na určitom úseku by nemal byť problém. Je to samozrejme zatiaľ schválené len ako zámer, kde sa k tomu bude musieť vyjadriť jak vodohospodári, tak ochranári, ak to samozrejme získa všetky súhlasy bez toho, aby ich trebalo akokoľvek proste vybavovať, tak to určite vyskúšame. Ak by náhodou sa ochranári postavili proti tomu, že to nie je dobrý nápad, alebo to nie je dobrý nápad tam, kde to bolo pôvodne vytipované, tak samozrejme bez akýchkoľvek námietok to budeme akceptovať. Čiže je to proste v štádiu nápadu, námetu, ktorý sa rozpracováva a zistuje sa, aké sú ďalšie podmienky. Čiže určite vás o nich budeme ďalej informovať. Toľko k otázkam, na tie, na ktoré som nestihol odpovedať, ma mrzí, ale určite kolegovia pozrú a zajtra, priebehu zajtrajška, niektoré ešte možno aj dneska budú odpovedať na vaše otázky a hovorím na tie dve, ktoré som nevedel odpovedať, prosím, ten most na Romanovej a druhý bol ešte chodník, čiže prechod prechodcov na Betliarskej, prosím, dajte tam fotky, aby sme vedeli, o čo sa jedná, lebo rád by som síce odpovedal, ale neviem si to priradiť. A len pripomínam, akékoľvek podnety alebo čokoľvek, čo máte, treba napísať na podnety@petržalka.sk. Je to adresa, na ktorej naozaj pravidelne kolegovia preberajú poštu, preposielajú, odpovedajú, čiže ak niečo pošlete na podnety@petržalka.sk, nemalo by sa stať, že sa na to zabudne, malo by sa to riešiť podľa mňa aj dosť promptne a prednostne. Čiže prosím, akýkoľvek návrhy, riešenia, podnety posielajte na podnety@petržalka.sk. Ešte raz ďakujem, pak prajem
pekný zvyšok dňa a ďakujem, že pozeráte náš formát a verím, že sa teda podarilo odpovedať aspoň na časť otázok a verím, že sa teda aj tie kapacity a rozširovanie a príjmanie detí potvrdí v tých číslach, ktoré teda ja som dostal dneska zrovna ako také, ktoré sú a že teda postupne sa tento veľký problém s kapacitami v materských školách vyrieši. No a samozrejme, hovorím, to kosenie ma mrzí, ale tak, ako som povedal, požiť času neprikážeme a prosím, dajte nám ešte nejakých 10-12 dní. Myslím si, že sa dokážeme dobehnúť to, čo jednoducho sme počas pršania a zlého počasia nemohli robiť, lebo ľahko sa to povie, ale hovorím, kľudne, kto to chce, môže si to prísť kedykoľvek vyskúšať, aby videl, že naozaj to nie je, nedá sa to robiť, že to naozaj nemá zmysel. Ďakujem ešte raz, pekný deň prajem, dovidenia.